Dvíhame vlajočky. Zapínáme. Dobre. Ale že som 4 od Dušana a to som měl 14 shotů. A ja som sa tiež nepýtal inak. Vôbec som sa tiež nepýtal. Absolutne ináč. To je agresivita, streda a radosť. A tam sú 2 ciele, WTF? 3, 4, 5, 6. To je jedno. Nádhera, bože. Fantastický. Jozef, fantastický. Bože. Čo sa opakuje? Počkej, niekto ma zastavil? To kto? To kto? To kto? Kamo, reverb dobrý, ale... Čo to je za jamka, vy... Má byť zvuk, že keď dá niekto sneak kill v CS-ku na 1.6 na serveri. To kto? Počkej, to kury, co po nás chtějí? A už to vidím. Tak zabudni. Tam hore. Bože, Viktor, ty si amatér. Drž piču. Pozri sa. Ježiš, Anciáša, bohová Maria. Nestá radšej kúp Wukonga a choď ho hrať už. Dobre, oco. Prestaň. Na 8? Dobre, Dušan. Drž piču. Neboj sa, Julko. Som urobil preto, lebo to 8 vyzerá k týrl. Čo to bolo, starý? Automaty mi zaplo. Zbieral bonusy. Bonuse? Dobre. Zapínam bonuse? Ajaj. Počkaj, čo? Nádhera. Ja sa točím. Preletel som. Dobre. Reper to dal na 3. Čo je? Dobre, tak ja chodím. Pohode, starý, inak nevadí. Otočný som. Dobre. Dušan má free ride, inak som slyšel. Niečo sa deje? Starý mu holí ofinu, kámo. Starému to strihá vlasy, no. Zastriháme vlasy? Oco! Však ale ti to čo dali? Starý bude dneska se označovať nejaký barbershop, kámo. Oco, kde ideš? Ty si kokot, Viktor, jaká p***ovina. Teraz, oco. Dobre, a čo je? Čoku furt? Ešte dobre na 5, ešte dobre na 5. Že by na tých vrtulkách bol ten barbershop označený. Kde, kámo? No poď. What? To jak si dal ako? Čo? Dobre, choďte do... to tu. Aha, a to jak som ako skončil vonku? Ježiši Maria, ja som mag. Aj ty? Crossmage. Čaute. Starý Koľko si počúvaš, dal? že som sa strašne. Ty si riadne dobrý kámo. Ja potrebujem dať niečo? Pohode. Dobre ideš, ale starý, ty inak teraz. Podradil som. Pojde, škoda, že som sa zasek na pič. To kde máme ísť ako? No teoreticky. Chápem. What? A vy ste inde, ak by som ja bol. Aha. Tak to kto vymyslel túto satanskú mapu? Dobre, pohode. Janošik. Ježiši Kriste Maria Jano Bohova. Janošik, ale bol frajer ináč. Jano bol dobrý, no. Netrafím tú gulu ešte raz, ty neviem si na kant. Na čo? Nie, nak. Kamo, niekto klope, no. Zabudni. Ježiško, trafil to. Ty Dovidenia chlapci, tak si pozriem teraz, jak hráte. Pohode. Nechceš mi poradiť? Fix, Viktor Kamo, ide. kdo tohle dal, tuhle mapu? Strčte si to do prdele. Čo je ma Jebaný starý? tryharderský. Ja som tam už bol, chápeš? Ja neviem. Ty kde si? Dole. Tak ty máš najväčšie šťastie v tejto videohre, čo môžeš mať. Že na 7. Jak, kamo? Viktor, čo Ale trafil si to čo? Co bylo za hitbox? Kde idem? Ja som v inej mape. Nie, ty si ideš... On bola na inej Ty si mape. ozaj na onej jamke, ty jeb... Ja som tu? A možno mu to zarata, ale keď to je custom mapa. Halus, kámo, Som tam. že na iným. Tak to je halus. To je kočina, to nerátame. Zapíname. Nerátame. Dobre, ja som retá. Ty si dal plnku, že? Dal. A mali by sme Aj dať. starý. Ja, inak. Jak to máš zahrať na hole in one, to sa nedá, ne? Dajú Teoreticky. sa všetky. Aha, ty kot.
Nie, nejdem späť. Čo ti je? Dobrá. Sme tam. Rapidi, putu, pipi. Ježiš. Ježiši Maria. Takto sa dá. 5, 4, 5, 6, 1, 4, 6. Volajte. Nebol si, že účtovníka? Ja by som ťa chcel účtovníka. Tak mal som. Chodči. 4 zboví. Dobre. No, tam asi hej, tu nie. To musím ísť. Počkaj, čo sa tam deje ako? Nesta, No, čo si zrobil? ja som dole. Jak to? Tam je taká dzíra. Já mám pěkný, kámo, já jsem myslel, že jsi spadnul, tak jsem Čau. to nešel. Čauko. To nápädi? Až? Ty si Nápidiu. cheater, kámo. To je nápidiu? Koľko? Kámo! Druhá strana, bratu. Kámo, nápidiu. Poď nápidiu. Nápädi! Nápidiu. Čau, Bratu, Timo. koľko si hral golf? Nápidiu. Aj ty? Halus. Zastaviť tu, pozri. Ježiši. Kriste, pane. Kámo, to je tragédie. Měl jsem jít tu spávat děti, kámo. A tak mňa to celkom uspáva, čo robíš v tej hre. A tu som už dal raz jamku, to by sa mi malo rátať inak. Ty si Toto je normálne legit ľahká jamka ako... To je jak víno, no. Toto je zbytočná jamka. Toto kto nedá na 2, To tak je je filler, čistý amokár. On dá na jednu. Duke Victor, aha. Hole in To je one. šéf. Nero. To je šéf. Čo ti je? Do riti. What? Čo? Kámo. Tak toto je čo zase? Tady musíš do skulinky. Môžeš, nemusíš. Stoliny. Nie, strkaj ma do ďaleko. Pí. Ježiš. Čo? Čo si povedal? Jak jsi tam probojoval jako ten Nesta? Ja som zlé nauhlený. Zapíname. Profesor. den. 4. 4, 5, 6, 7, 8, 10, 40. 1, 2, 3, to je jedno. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 40. Stredná je kamo, tam nedá. O co, ale vytrestaň, no. Prava? Ja idem späť. Vieš o tom, že stredná je cesta inak. Som To nie nepočítal matematicky. To prečo tak som asi... Starý, ešte raz sa ma dotkneš. Jo, to... Starý, dotýkej se mě klidně. To prečo niekto povedal, že stredná je piča? To je Ja, legit stredná je hole in one. cesta, veď áno, áno, a starý, že stredná je nie cesta. A jak si mohol to nedať, starý, tú strednú? Ja Ale ja stredná cesta. Posledná jamka. Posledný je kokot. Tak je, tak je. Jojojojojoj. Oho, tu je tak, tu je... Geronimo! Dobre. Oba. Myslel som. To je tam úplně, to je? Hej. Áno, dole. Nie. Počkej, mě vyhodil, kamo! Ty si Ja som dal jamky, jednou- čo ty vedel? Ja som to vedel, Já jsem dal jinde, kámo, já jsem dal jamku jinde. Ja som to vedel, vole. Já vyhraju nad ním, že jsem dal do jiné jamky, kámo. Iba to posun, iba to nechaj sa slajdu, nedávaj silno. Nerať mu ty... Tak. Držu budu Kámo, tam. Á, Fakt ako si zlý, Viktor, dneska. Reálne. Ne, já nechci prohrát. to je konec? Je málo jamiek, kámo. Ježiš, on je fakt Tak Tak to je 18 halus. jak na každej, ty kár. Halus. A tak na... To bylo málo jamek nějak, dyk. Daj last, dáme Ty last go. a ideme do... Daj. Jo. Avada kedabra. Avada kedabra. Avada Kámo, kedabra. Voldemort napojil halus ináč. Randomičky? Á. Aj. Ty si Inko, čauko. Ale je to. Dobre, ja som niekomu pomohol. Aj tak prehráš. Prehrám, no. Čo povedal? Čo? On dys čau. Jaká drama, na silu. O co, nerozprávaj před kamošmi už. Juj. Teraz ani ne.
Dobre, nič. Že? Pohode, Viktor. Kamo, v hlasi prešiel po oných. Kamo, to sme Čau, poď rozrobili. ideme sa prejsť. Poď, prejdeme sa sa. vykusávať, veď. Dobre, Kamo, vy tak ste seš retardovaná opice? For jebli. real? Šo. Ja sa vrátim, zapíname a... Jak sa volí. Rolol jak v Dark Souls, ty Blood Rolling. Aha, tu jak dal na diaľku ten To si blázen. dal na 3, to je dobré, to je lepšie jak 2. Dobre. Come on, starý to má Tak to že vyradané. není. Není no. Ale Dušan na to skočil. Ako skočím potom. To sa dá... Z fyzike, ja som bol... Bon Jovi došiel. Dobre. Nesta, to kam si letel, ty Odkedy sa to robí? Je. Odkedy? Pozor, starý, prosím, uhni mi. Nádhera. Dobre. Starý, poď. Určite Lena. Poď, starý, žádný TikTok Ridlsko teďka. Dobre. Ty vieš, kámo. Tak nestať. Dobre. No dobre. No, pozrime sa na to, ako to dopadne. Kamo, ty si komentátor? Športový? Osas. Jaj! To tam bol. Osas. No zas. Dobre, takže tu budem hodinu. Uvidíme, jak to dopadne. Na jojke. Okay. Dobre, to čo som spravil? Ako... Dobre, to je naschvál démon Satan. To prečo ma vrátilo, veď som bol dobré? Dobre, tak to je bugnuté. Chceš aj to refoundnúť? Asi hej, no. Jojojojojoj. Ty sa smej vynač, Wukong Refander, more. Ja som nerefoundol Wukonga. No nie, ty Ja ešte taky ne. nesta. Však Som lebo ani nevieš, nekúkol. starý, tak inak by si ho refundol. Ne, nie je pravda. Na inak sa nehrá. Pohode, kosačka. Jojoj, akože chápeš, že kosí veľa. Pohode. Díky. To kto dal skoro na jednu, to je Magor. Mager. Wow. What? To je Mager. Jakže Astator vede? Pozor na spodobovanie. Jaj. Pardon. Prečo si na to upozornil, ty No, pri... Jak ako upozornil, že to bolo to... Konveraticho! Ste než vedeli, kto bol v šope predtým? Kamo Arnold? Kamo, já tě nahulím tě, fakt tě, uvidím tě, Irole, nahulím tě na plít. Vyhol má, baby. Kamo, já bych na 3, túlečko, túlo. Michelin gol, chlapci. Čistý Slovan, by the way. Čaute. Užívajte. No poďme. Ježiši Kriste. Ktorá je správna? Toto kde ideme? Táto? To je správna, ty jsi retardovaný. Stredná. Čo? Dobre povedal, Človek sa, Viktor. Čo si na silu proti nemu? človek sa pýta a chcem odpoveď. Já jsem nevěděl, na co se Halus. stalo, promiň. Ne, kamo, karma! Však stredná není správna, Nesta. Čo? Nebola stredná správna. Bola, stredná ťa rovno do stredu. Ty klamarský, ten úplne posledný to bol. Jaké si na silu, nestady. Kamo. Nebuďte taký nepriateľský. Slovan Nepřítel čistý. před branami, kamo. Zase s Dušanem, vole, jsem na konci. Však, lebo ja ťa mám rád. A tebe taky. Koko. No. Kámo, ja som vo vode. Ja som vedel, ja som to cítil, kámo. Kde? Že to bude proste flop. Už dvakrát som to urobil, než to isté. Názor? Bou. Trikrát som urobil to isté, lebo som kok... Ťukej do té hulky, pojď. Tak ťukej do tej hulky. Ktorý teraz? Pojď, ťuky. Nie, čo ja trolím, na čo? Ťuky. Ťuky, ťuk! Tak je, to sa mi ľúbi zatiaľ, zapíname. Tak je.
Testa in the lead. Testa overtakes. Dobrú čepku máš, kámo, aj taký si šašo, IRL. Jo. Kamo, dosť Ja dobrý vieš takú ináč. čepku na To mi povie kokote, ale... týpek, čo má hovno na tej loptičke, pozri. Kámo, to je Nasraté na bivax. hlave. To je reálne, to je od včelek. Bivax by som to volal aj ja, keby mám hovno na hlave, ty Hej, no. Počkej. Som nevedel, že máš kolaps s tou hrou. A ten ešte aký delay. Kde som? Čaute. Zachraň ma, profík. Čo by zrobili ešte? Ukáž? Do ktorej diery? Jeba. Do mojej. Kámo, nám fakt stačí málo. Starý, ty čo tu skáčeš more, jak Ticho, Japonka, ale- more. What? Čak, tá loptička mala, to ste nevolali Japonky? Prečo sa tak volali tie loptičky? Ja neviem, to sa tak volalo, nie? Videli ste tí japonskí dánoví? Ktoré? Kamo. Tak, počkaj, Máš kolaps ale zás? povedz. Mne sa páči, že dnes sa zachytil hneď, že ktoré. Že kto? Tú novú edíciu? Ty objednaj mi, prosím. Kde bude drek? To nie, že ktoré, Neural Activation. Ktoré? Ja, to si myslel vážne ako? Jo. Kde si na to prišiel, akože také niečo? Videl som to niekde. Sú s neonem, kámo. Koko. Akože z neon majú v sebe? Hej. To je dobré. Že si dáš do ryti a nevezmeš si slipy, máš tukni a máš normálne podsvícení jak Nissan Skyline. Ale Bandolero, ty kokos. Kamo, ja by som To mám. čenú reklamu, jak to promujú, kamo. Že má Need for čau, Speed čau. Underground 2 originál, kámo, bez prdele. Skyline. To si ma dal ven. Hej, ty. Čo? Čo si povedal? Co? The gate. Ty sa ako vysmial pomedzi to. To bol takzvané mid vysmiatie. Jaj, bože. Dobre. Už tak úplne, tak na púl. Tak to ako, som si nemal hovoriť na stream. Nemusíš brať zadní blikačku na kolo. Dobre, ja som zase Iba sa postavíš. Sa prehneš Ja dopredu. som slabý. No. Ježiš, ty zase tryhardíš normálne golfa. Má zapnutý. To ja? Hej, YouTubeiky. YouTube na custom mapu. YouTubeiky. No. YouTubeiky. Hej, niekto neumí prohrávať zase. Ty si si A to si nevieš rozprávať. Ty si ju normálne nevieš rozprávať, to je pravda, ale to Tak ešte ja nemá som nič si spoločné. vytvoril, ty Áno, budeme hrať golf, tak som si vytvoril mapu. no jasné. A v noci trénoval Ale skavo. To nečakal, že ty takto budeš na silu podvádzať. Na silo. Aha, tu môžeme vojsť dnu. Mám rád, keď vodem, no. OK. Ty pekná. OK. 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 Nie, to, Dobre, ja to šťastie nemám. Na 2. Hej? What? Come on, Pojebany on si fakt kúpil ty. Ja to mám piť. Úplná nesta, úplná. Ježiši Kriste. To si nedal na jednu Jozef. YouTube zapnutý vedľa. To je Čo ti youtuberko. Ale ja som dal na 3. A ja som padol dole, si predstav. To čo, jak si ma vysmiel, to čo bolo? To je škoda s vami. Čo? No, zase som na kraji proste. Dobre, ja... Duša na kopce nie sú proste... Kopce, zlapi, dáme kopce. Aha. Jo, to. Šašo počmaraný. Ojo, prosí. Je pravda, že profesor W. Viktora Šína? Co? Nerozumiem ti. Akože joke, že akože Viktor je profesor, ale akože, že to je profesor, že anonymný hráč, že ten znie ako Viktor Šín, že akože vtip, vieš? Čo, Martin? Moc predimenzované. Ale p***a, veď do p***. Čo sa A za stane? ňa to Chyby sa deje. Tam má fakt ako na streamera veľmi bohatý slovník za mňa. Keď tam dokiaľ dojdem.
A za ňa... Kámo. Jojojoj, čo urobil Viktor? Ja. Požaluj. Ja mám neonové. Požaluj. Tam sa dá voice, ale. Vidíte? Áno, ale ja to vidím. Tam sú dve jamky a dve. Ty ideš prvý. Kto to skúsi? Ty ideš prvý. To mi nehovorí, že oni idú tam inak. Kde si Nie, tam to nepôjde moc. Pôjde, Pôjde, kámo, pôjde. Tak choď. Ty máš najmenej. Ja to skúsim. Dobre. Tam si myslela, tak to nie. Stuj! Ja som sa doľava z tej strechy zlieš. Prečo mi ide Cčko? Cčka, zbíram Cčka. Není tam žádná léčka. Si niečo tak? A žádná tahle věta. Ojajajajaj. Karma. Debil. Joj. Že debil. Dobre, Tulko. Dobre. To prečo ma dalo preč? Prečo to ma dalo preč? Som na zelenej bol? Dobre. Pohode, tak na silu. Čo robíš? Bodni to. Bodni to, čo robíš? Bodni to, už sa na to vybodni, lol. Ako čo sa tu deje v tomto svete? Ešte do zlej diury, tam druhá je hole in one. Ale ja sa s vami nehrám, takže to je jedno. Nehiaš? Nehýam s vami. Nehýam s vami. No. Problém. Kámo, taká trolí. Kámo na 9 halus, to je nejaký rekord novej. Botnar. Tak to je jaká píčovina. Dominik Botnár. To je sračka. Ale... Oco! Dá ďalej. Oco. Poriadne pokývkaj tým hovnom na hlave, davaj. Oco! Dobre, oco ma trolí, dík. No. Počúvaj ma. Počúvaj. Hej. Aj, Kde? Dajte mi K, dajte mi O. Kde je mesto? Ne. Počkej, ho vrátilo, kámo, ho vrátilo. A 10, ale. Nevadí, ale stalo to za to. Oco sa zabavil. Tak Nesta chodí inak. Čo? Prebač. To som nepochopil. Nevadí. Starý sa naladil, takže som rád. To som nepochopil. Nevadí, nereš to. Potom ti poviem. To som nepochopil. To ti poviem. Potom ti vysvetlím. Akože potom ti poviem inak povedané. A toto je čo za džunglu? Nesta, kde si našiel tieto mapy? Workshop end. A akože čo stalo, že najviac kokot? Som bele. Čak ja nevidím ani na tú svoju loptičku, Dobre! že čo vlastne mám robiť. Čo je? Dobre, Nechám ho, do vody, ne! Na 9! Na 9! Joj, ďakujem! Kdokoľvek to spravil, ďakujem. Není tu first person? Kamo, to co je? Jak se můžu zaseknout od dřevo? Viděl to někdo? Aj skiny na nože sú tu potom. Jebana. Profesor. Ja, tak si mi chcel dať šancu, ja to chápem. Ty normálně dělal tuhle mapu 2 dny, aby si mohl zahrát s námi. Ja som ho pristihol, on sa dáva offline na Steam, to kvôli tomu. Dobre. V pohode, ja som ešte aj neprehral, si predstav. Tak to je halus. To je fakt jeho syn? Je. Na Malte som ho spravil. Čo? Čo zajebal?